Každá 100% poľovačka začína stopármi. Ľuďmi, čo sa tvária nenápadne a akoby nič, ale ktorí... Dobre vedia, čo sami chcú. A čo chce od nich rodné mesto a jeho festival? Sú to vlastne zaslúžili občania. No, najmä občianky mesta. Ktorí pilne a dlhé hodiny a so stoickým kľudom stopára zbierajú poznatky o návykoch, pohybe i o mimikry hviezdy, na ktorú polujú. A už je tu poľovačka na sladkých Shadows. Ktorí zaskakujú Cliffa Richarda, ktorý mal niečo, tuším, so slepým črevom. Shadows prišli, dúfam, bez bolestí a spôsobili kopu príjemných chvíľ a hudobného zážitku. Ale pozor, poľovačka pokračuje. A zdá sa mi, že na vysokej úrovni. Easy beat. Sunday morning feels so bad. I spent my breath. I lose my hand. I've got to get tonight. Monday I'll have Friday on my mind. Hey, gonna happen in the city. Be with my girl, she's so pretty. Gonna have fun in the city. Be with my girl, she's so pretty. Kto sa napokon usmieval, nerozhodlo zákulisie. I keď sa povinne pred kamerou usmieval. Podaktori nemohli preglgať od napätia. A hoci napríklad manželovi Marcely Bujnovej to išlo celkom hladko. Nezávidte teda hviezdám, máte aspoň svoj dobrý apetít. A my sa viditeľne blížime ku koncu nášho filmového reportu. Prečo myslíte? No, lebo Marta Kubišová je nervózna a dám krk na to, že sa v nasledujúcom zábere objaví s plnou náručou kvetín a hlavnou cenou. Ozaj. Sláva! Nech žije! Nech žije, tak. Napriek reportérom a stovkám iných poľovníkov, nech žijú hviezdy festivalu. A proč se dnes červená? To by nikdo neuhádl, na to můžu vám dát, jen já znám. Medzi zvláštnosti tohto ročníka patrila loď s rozhlasovým štúdiom na palube, akási slovenská Karolína. Odtiaľ sa denne vysielali rozhovory so spevákmi a typovali sa víťazi. Marta Kubišová bola nakoniec najšťastnejšia.